Ahojte priatelia. Momentálne mám týždeň dovolenky, tak preto som sa rozhodol, že v krátkosti vám ukážem jeden zo svojich netradičných dní. Keďže ráno sa vôbec nemusím nikam ponáhľať a môžem si dovoliť trošku aj pospať. Zobudil som sa veľmi neskoro po obede s tým, že mám prázdno aj v chladničke, aj v žalúdku, aj v hlave, tak som veľmi rýchlo utekal do obchodu, kde som nechal nejakých 30 € za nákup. Čo ma ale veľmi nemilo prekvapilo a zaskočilo, tak cena na šalátovú horku priateľa stúpla o 10 centov. Asi nás naozaj čakajú veľmi ťažké časy. Po navrate z nákupu som nachystal ovoce na večeru, nakoľko večer by sa mi toto vôbec nechcelo robiť. Rýchlo som upratal v byte a utekal som na autobus do Trnavy, ktorý meškal 10 alebo 15 minút. Cena na lístok stala 2,90 a po nástupe do autobusu ja som vôbec nevedel, čo mám robiť, nakoľko čakala ma 40-minútová cesta bez šoferovania, čo pre mňa je veľmi veľký nezvyk. Po príchode do Trnavy po ceste mňa čakal mekač s kávou. Na plnej energie som utekal na zimný štadión, kde sa odohrávalo 19. kolo typo slovenskej hokejovej ligy medzi domácimi gladiátormi a Spartakom z Dubnice. Chodívam na zápasy gladiátorov ako fotograf a snažím sa chodiť pravidelne. Len žiaľ, nie vždy to vyjde, nakoľko mám aj inú robotu. No a ak sa máme vrátiť k samotnému zápasu, tak bola jedna radosť pozerať tento hokej. Aj keď Trnava je momentálne na poslednej priečke, treba uznať, že hrajú veľmi pekne a za posledné 3 týždne tam pribudlo veľmi veľa kvalitných posíl, takže potenciál tam určite je. Výsledkom celého zápasu bolo víťazstvo hostí, ale až v samostatných najazdoch a treba uznať, že chalani z Dubnice mali naozaj veľmi veľké šťastie. Po zápase som sa znova zastavil v Mekači, aby som nehovoril od hladu, keďže môj najbližší autobus do Senca, teda aj posledný, bol až za 1,5 hodiny. No a keď som zbadal číslo tej linky, tieto diabolské 36, som sa modlil, aby to nebola moja posledná cesta, lebo tá naozaj tak aj vyzerala. Aj keď to bola divoká jazda v podaní šoféra toho autobusu, vrátil som sa domov živý a zdravý. A všetko, čo ma čakalo na záver môjho dňa, tak je to vlastne upravovanie fotiek zo zápasu, ktoré mi väčšinou trvá nejakých 2,5 až 3 hodiny. A tu môžete pozrieť krátky výsledok. Ďakujem a čaute.